Doprajte svojmu psovi energiu z čistej prírody. Paex, hovädzie, barv. Menu s tekvicou je ideálnou voľbou pre zdravé trávenie a silnú imunitu. Táto vyvážená zmes spája kvalitnú hovädziu, svalovinu, tuk a žalúdok s 20% čerstvej tekvice. Tekvica je bohatým zdrojom vlákniny a dôležitých vitamínov A, C a E, ktoré posilňujú obranný schopnosť organizmu. Vďaka absencii obilnín a akýchkoľvek chemických prísad je toto menu ľahko stráviteľné aj pre psy s citlivým žalúdkom. Produkt podávajte po rozmrazení pri izbovej teplote. Odporúčaná denná dávka sú 2 až 3% z hmotnosti vášho psa. Nezabúdajte na hygienu, po manipulácii so surovým mäsom si dôkladne umýte ruky a povrchy. Čerstvé suroviny podporujú regeneráciu svalov a dodávajú vášmu miláčikovi potrebnú vitalitu po celý deň. Piper Streets – správna cesta k zdravému krmeniu.